Miško, čau. Čau. Viem, že chodíš do Base Gymu už nejaký ten čas, povedz nám, kedy si začal. Asi 5 rokov dozadu. A ako často chodívaš do týždňa? Snažím sa 2-3 krát. OK, to je ten čas, kedy už je vidno nejaký progres. Keď si prvýkrát sa rozhodoval ísť do Base Gymu, skús nám povedať, aké to bolo, lebo plno ľudí vlastne sa rozhoduje, či ísť, či neísť a nevedia, čo od toho očakávať. Ja som už v minulosti cvičil a viac to bolo tak, že som sám nejaké, ako každý chalán sa snažil sám činky dvíhať, ale tu to bolo také iné, že sa ti konečne niekto venoval, vysvetlil tie cviky, ten osobný prístup by som ocenil a všetko bolo naškálované od začiatku a postupne bolo zbadať ten progres. Je tu nám tu veľa báb, čo nám vyhovuje ako chlapom, že je viacej báb, ale prečo si myslíš, že chlapi sa boja ísť do Base Gymu, alebo že máme menej tých chlapov? Chlapi sú možno zvyknutí na nejaké posilňách ťažké váhy, ale tu by som ocenil, že je tu aj ten silový tréning, kombinácie s rôznymi prvkami a vedia sa tu aj chlapi porovnať. Myslíš, že je to skôr o tom egu, že sa boja toho, že možno aj babi alebo nejakí menej svalnatí chlapi ich porazia a to ego trošku klesne? Neviem, u mňa to nebolo, skôr ma to motivovalo, keď som videl, že aj babi vládzu, že majú oni naškalované nejaké verzie cvikov a chalani takisto, či už mladší, starší, je tu rôzna kategória tých chalanov, tak vieme sa porovnať. Čo povieš na štruktúru toho tréningu alebo na to, že je to iný systém ako vo fitku klasickom, kde prídeš a nikto sa ti nevenuje, sám si ideš cvičiť, naškaluješ si to. Pomohlo ti to motivovať ťa a vydržať pri tom cvičení dlhšie? Určite, nie je to jednotvárne, že prídeš do fitka, každý týždeň cvičíš to isté, tu je tých cvikov naozaj na celé telo, je ich dosť. Myslíš, že je to naozaj pre každého, že hoci kto môže prísť, kto ide po ulici, vôbec nikdy necvičil a môže prísť? Zo skúsenosti viem, že áno. Či už babka alebo mladý chalan, 18-ročný, kľudne. Aj mladí teda, vieme, že chodia a je to veľmi zaujímavé potom. Dobre, ja ti ďakujem. Všetko asi. Ďakujem.